My jsme s paní profesorkou se setkali už minulý týden a popovídali jsme si a tak mám pocit, že to nebude, že já bych něco moderoval, ale že si prostě budeme povídat, protože vlastně to, co bychom chtěli vám tady dneska předat, tak jsou naše společné otázky, naše společné tázání a snad nějaký směr, kterým se snažíme odpovídat na to, co nás nějak zajímá. Tak, paní profesorko, my jsme vlastně už v té kavárně otevřeli to téma, jak nějak prožíváte teď po těch skoro 2 letech tu situaci bez Klárky. Tak jestli můžu poprosit pár slov o tom, abychom se dostali do toho vnitřního nějakého vašeho prožívání. Co se vlastně děje ve vašem srdci a ve vašej mysli? To, čo sa stalo, tam sa človek dostal zrazu vlastne po 59 rokoch nejakých životných skúseností, keď som si myslela, že mnohým veciam rozumiem, keď som v podstate bola spokojná, ďakovala som Bohu za život, ktorý som dostala, za deti. A myslela som si, že tomu Bohu rozumiem, že Boh je milosrdný. A zrazu som bola zase v bode 0. V okamžiku, keď som nevedela, prečo sa to stalo, čo sa stalo a krôčik po krôčku tie 2 roky idem. Mám pocit, že som teda nedošla ďaleko za tie 2 roky. Že stále kráčam niekde v nejakom potemnenom údolí, kde zatiaľ mám 1000 otázok a nemám odpovede na mnoho vecí. Takže asi tak proste. Okolie si už o nás myslí, že po 2 rokoch sme už niekde pokročili, ale stretávame sa rodičia, ktorí sme zostali, lebo žiaľ už vlastne z tých 24 rodičov už 2 sa rozhodli odísť za svojimi deťmi a všetci sme na tom veľmi podobne. Že stále proste nerozumieme tomu, čo sa stalo, prečo sa to stalo a my ostatní vieme, že s tým musíme žiť, ale ešte nevieme ako. Vy jste mi říkala, že není ve vás nějaký takový ten útěšný prvek, že ta Klárka je u Boha nebo něco takového. To si myslím, že vlastně je pro vás hodně důležité, že se ptáte na ten, jako co vlastně je před námi, jako před lidmi, v okamžiku, kdy odcházíme z tohoto světa. To je napriek tomu, že som ako asi taká tradičná nielen matriková katolíčka, ale aj praktikujúca katolíčka, tak zrazu vlastne si neviem predstaviť, že tá Klárka niekde je, že tá dcéra niekde je. Sice jej píšem niekedy SMS-ky alebo maily, aj teraz som jej písala, keď som sem išla. Klárka, prosím ťa, pomôž mi, aby som povedala trebárs niečo, čo by dokázalo zase aj druhým pomôcť. Ale na druhú stranu mám stále pocity takého ako zmaru, že proste, že ten život tak krásne rozbehnutý, toho vlastne naozaj nadaného mladého dievčaťa, ktoré bolo šikovné v športe, bavilo ju veľmi to, čo študovala. A na rozdiel od mnohých iných mladých ľudí, pretože ja učím na vysokej škole, tak vedela, čo chce, bola zorganizovaná, vedela si zorganizovať čas. A ja som už bola v takom tom štádiu, keď som si povedala, tak Pane Bože, ja som niečo tým deťom dala a teraz ti ďakujem za to, že od tých detí niečo dostávam. A už som si tak hovorila, ten môj život tak ako pomaly, ako tá dúha, keď mizne,
tak začína tak miznúť a objavuje sa nová dúha a to sú tie moje deti. A tak vlastne som vnímala aj ten svoj život, že proste sa približujem k niečomu novému. Hodne som v tomto veku, je to asi normálne, som premýšľala o tom svojom seniorskom veku a aj o tom svojom odchode. Ale všetko to bolo také prirodzené. A zrazu je to neprirodzené. Proste pýtam sa hodne na to, Klárka, kde si, prosím ťa, daj mi to vedieť, ak niekde si, pretože by mi to strašne pomohlo. Ale nejako zatiaľ to stále necítim, alebo som to prepočula, pretože Boží hlas je o mnoho tichší ako ten hlas toho zlého, ktorý vám našepkáva, áno, buď nešťastná, skoč tam do macochy. Tak možno potrebujem ešte, aby sa mi otvorili vlastne oči a uši a aby som vnímala aj ten hlas toho dobrého. Pretože vlastne my sme sa stretli s takým náporom zla, nebol to holokaust, ale tiež vlastne v tej našej bezproblémovej spoločnosti namalovanej na ružovo, kde sme zabudli na to, že niekde môže byť zlo, tak zrazu to zlo prišlo a nám to vyrazilo dých a nevieme sa voči nemu, vlastne ani my osobne sa nevieme voči nemu nejako postaviť a povedať, tak ty choď preč, ty si špatný a ja budem počúvať to dobré, aby som proste vyšla z toho temného údolia. Jsme v té hře měli hodně o Bohu a o obrazu Boha, k tomu bych se rád dostal taky, ale teď jste promluvila o zlu, mluvíte o něm trochu i jakoby personifikovaně jako ten zlý. Tak co je vlastně to zlo? To v té hře ku podivu vlastně nezaznělo. No, nezaznělo a to je podstata toho. No, takže co to je? To je těžká otázka. No. Ja ho vnímam personifikovane. Ja ho vnímam proste fakt niekoho, kto tu je, existuje tu a je veľmi fikaný, takže sa veľmi ľahko poslúcha. No ale co to bylo za zlo, které způsobilo smrt těch lidí, kteří zemřeli na Filozofické fakultě? Kde se vzalo to zlo? Jak tady vzniklo a jak to, že nabylo takovou podobu, že začalo ničiť lidské životy? To je otázka, ktorú dosť riešime ako rodičia aj v tej skupine. Aspoň s tými spriaznenými rodičami sa hodne tým zaoberáme. Pretože vlastne ak tá smrť našich detí má mať nejaký zmysel, tak si myslím tak v tom, aby sme to zlo v tej spoločnosti, ktorá s ním prestala počítať už predtým, kým sa toto stalo, aby sme ho nejako identifikovali a upozornili naň. Ja si osobne myslím, že to zlo tu vždy je, tak ako je tu ten Boh, tak je tu aj to zlo. Ja vždy som verila a verím stále, teda, že toho dobra je viac. A má rôzne podoby, ako proste v ľudských dejinách sa mení vonkajšia podoba. Jak toho dobrého, tak toho zlého. Ale verím v to, že toho dobrého je viac, ale to zlo tu existuje. A ja to vidím v tom, že bolo dopustené, aby mladý muž mohol proste takto tomu zlu podľahnúť. Vlastne ten vrah. Že nikto z jeho okolia si nevšimol, že sa deje niečo zlé. Nevideli to v prvom rade tí jeho najbližší. Nevšímali si ho, nehovorili s ním. Proste nevideli, každý takto nejakým spôsobom dopúšťame zlo a v tomto prípade sa to rozvinulo až do takejto hrúznej udalosti. A dneska sa ukázalo práve po tejto hrúznej udalosti, že tá udalosť sa kľudne môže zopakovať. To je zase tiež ako zamestnanec univerzity a stalo sa mi nedávno, že som bola na nejakom stretnutí, kde sa jednalo o študentoch s psychickými problémami. Oni nevedeli, že som tam ako človek, ktorý je na tom osobne zainteresovaný a videla som ten strach v tých pedagógoch, že sa to môže zopakovať. Čiže
už momentálne si tú existenciu toho zla uvedomujeme a snáď ako to vzbudí nejakú takú, ako aspoň u určitých ľudí, budeme ho sledovať a budeme sa snažiť, aby sa to znovu nezopakovalo, niečo podobné. Všímajme si proste tí mladí ľudia a proste ja si myslím, že dneska to pre mladých ľudí není jednoduché. Že proste môžu byť takto frustrovaní. Osobne si myslím, že u toho mladého muža hrala úlohu to, že on si neveril. Že on si neuvedomoval svoju hodnotu. Že vlastne od Boha dostávame každý obrovskú hodnotu. Napriek tomu, že sa nám nedarí v okolitom svete, že niečo nevieme. Ale to je asi to, že ten obrovský tlak u tých mladých ľudí na výkon, na to, že musia byť dokonalí, vidia to z reklamy, často to chcú od nich doma a teraz zrazu oni neobstoja v tej nezmyselnej súťaži. A to frustrovanie je tak veľké, že to riešia až takou hrúzou, ako sa stala. Ja neviem, či je to možné takto vnímať, je to vlastne môj názor. Nie som psychológ, som prírodovedne vzdelaná, ale ako svojím laickým vnímaním to takto vnímam. Možná v návaznosti na to představení, že takhle frustrovaní lidé potom, když se setkají s ideologií, která to kanalizuje někam a nabídne jim, jak to můžou řešit zlem, za které potom nenesou osobní odpovědnost, protože jsou součástí jenom nějakého systému a vykonávají nějaké rozkazy, ale přitom ten systém jim dává ten pocit nějaké plnosti, identity, smyslu. Takže to je vlastně to, co se nějak jako spojuje tyhle ty dvě situace. Situaci toho frustrovaného člověka, který to řeší teda tím osobním násilím, jako to byl tenhle ten člověk, anebo potom situace, kdy ti frustrovaní lidé, kterých je mraky kolem nás a jsme to často i my, tak dostáváme potom možnost nějakým způsobem se vybít nebo nějak to uskutečnit, to zlo v takovém hrůzném činu, jako byl holokaust, nebo jako bylo vyvražďování obyvatel Afriky, nebo indiánů, nebo otroctví, nebo ty další věci v lidských dějinách. My sme zhodou okolností s Klárkou ten posledný víkend, čo sme boli spolu, sme práve o tejto téme hovorili, že veľkým problémom českej spoločnosti je to, že je tu strašne veľa frustrovaných ľudí a mladých ľudí pod vplyvom vlastne reklamy, pod vplyvom rodičov ambicióznych. A my sme to hovorili iba v súvislosti s tým, že si vlastne nevie nájsť partnera. Práve preto, že naráža na mnoho proste práve takýchto frustrovaných mladých mužov. A proste za 4 dní si jeden takýto muž pripravil o život, pretože tam tiež u neho bol problém, že proste nemal úspech u dievčat a tak sa proste chcel celému svetu pomstiť. A to, čo ste hovorili vy, tak je, keď si človek prezrie životopisy nejakých takých hrúznych vodcov, typu, ja neviem, Putina a Hitlera, tak boli presne v mladosti, boli nejako ubití nejakou výchovou nevhodnou. A to spôsobilo, takže nemali takéto zdravé, proste nevnímali tú zdravú sebahodnotu, ktorá je aj vtedy, keď sa mi nedarí na tomto svete, tak sa to môže až takto zvrhnúť, že proste toho, čo im tu našepkáva toho zlého, budeš silný, budeš mocný, budeš všemocný, keď urobíš toto a toto, všetci o tebe budú hovoriť, tak samozrejme takýto frustrovaný človek, ktorý si neverí, tak toho diablika o mnoho ľahšie počúva, ľahšie sa pre ňoho rozhodne. To je tiež, neviem, aký je váš názor na to, nechcem vnúcovať tu iba svoje predstavy, ktoré sú možno ešte také detské, ale ja si vlastne, ja nie som filozof, tak si tými jednoduchými obrazmi pomáham a tým, ako som bola matka, tak často premýšľam aj o tom, ako sa ten Boh k nám správa, tak ako ten milujúci rodič sa správa k tomu dieťaťu a súčasne, keď sa človek rozhodne pre niečo zlé, každý sme to okúsili, asi, že sme ten hlas zlý v sebe poslúchli, tak tiež vnímam úplne toho
osobného pokušiteľa, ktorý sa proste snaží, ty nepočúvaj tam toho Pána Boha, to je strašne namáhavé, čo po tebe chce, ale ja ti tu poradím nejakú jednoduchšiu cestu. No, já bych to zkomplikoval, ale ještě, protože ten případ střelby na Filozofické fakultě se odehrává třeba ve Spojených státech v podstatě každou chvíli. Je tam nějaký střelec na školách. A ta společnost to umožňuje tím, že ti lidé dostanou zbraně. Že zbraně jsou běžně dostupné, je to právo, mají to ve druhém dodatku ústavy nebo v kterém, i když je to samozřejmě v té Americe podloženo nějakými historickými faktory. Není ten podíl už dnes té společnosti vlastně taky velký, vysoký, že je to možné, že je možné, aby takovýhle psychicky labilní člověk prostě měl ty zbraně, prodělal nějaký výcvik a byl schopen je potom prostě použít tímhle způsobem. To bola veľká téma, ktorej sme sa ako rodičia venovali. Tam zvlášť jeden tatínek sa veľmi snažil v poslaneckej snemovni, aby boli sprísnené tie zákony. Mne pripadá, že najväčšia vina je v tom, že dostal pri tom, že boli tam nejaké psychofarmaká, ktorými bol liečený, tak napriek tomu dostal vlastne ten zbrojný pas. Aj keď treba pán prezident, keď sme sa s ním stretli, tak hovoril, on tiež bol veľký priaznivec toho, aby sa sprísnili zákony, ale hovoril, že väčšina trestných činov sa odohráva nelegálne držanými zbraňami. Takže ako tých zbraní, ja práve teraz v súvislosti s tým vojenským konfliktom, ktorý je nedaleko za našimi hranicami, tak je predpoklad, že tu tých nelegálne držaných zbraní bude ešte viac, napriek tým veľmi benevolentným zákonom. Problém tam bol ten, že v rámci ochrany osobnosti doktor, ktorý vydáva zbrojný pás, nemal právo nahliadnúť do dokumentácie toho človeka. On nemohol vedieť, či ten pacient, či ten človek, ktorý si žiada o zbrojný pás, je alebo nie je liečený na psychiatrii. Takže jenom z těch léků. No a mne hovorila keď som sa o tom rozprávala so svojou obvodnou doktorkou, tak ona mi hovorila, že ona vždy sa pozrie na to, akú má medikáciu. Že na to vidí doktor, lebo samozrejme on nemôže nakombinovať akékoľvek lieky. Ale spústa doktorov to neurobí. A toto vydala nejaká ezodoktorka, tam ten zbrojný preukaz. Ľudia robia aj to, že skúšajú. Jeden doktor mi to nedá, zaklepem mu druhého a idem, kým mi to niekto nevydá. No a ešte ďalšia vec, čo tam bola, tak peniaze na tie zbranie dostal ten kluk od svojich rodičov a starých rodičov. Ako odmenu za absolvovanie bakalárskeho štúdia. A takže to tiež človeku zastáva rozum. Akože, jak je toto možné. Že proste chcem podporiť svojho syna tým, že mu dám na zbraň. Myslím, že to spektrum zel se najednou rozšiřuje a často, a to se mi právě zdá jako trošku pochybené v tom, i v té hře, že ty kauzality jsou těžko vysledovatelné, že těžko člověk může, ti rodiče asi, je to nenapadlo, že by mohlo něco takového, k něčemu takovému dojít, že vlastně to zlo může mít i podoby, které se na první pohled jeví jako že to není žádný zlo. Třeba tady jsme měli tu ideologii rasistickou, která byla v tom nacionálním socialismu, ale ta ideologie tady byla po celé 19. století v podstatě, zrodila se někde možná v Británii a nikomu nenapadlo nebo nedošlo, že může způsobit to, co se potom odehrálo v holokaustu. Je to vědecky podložené. My máme tady teď konkrétní případ člověka, který udělal hrozné zlo, ale cesta k němu vedla přes nějaké malé krůčky, přehlédnutí nějakých souvislostí. A to se domnívám, že je vlastně nejobtížnější uvědomit si, že to zlo nevznikne jenom tak. Že to má kořeny, které si možná neumíme představit. No a myslím, že teraz ste vystihol to, že často ako toho zla, v každom z nás je to zlo.
A veľmi ťažko sa identifikuje, kedy to prekračuje už tú hranicu, že to môže vyvolať takú udalosť, ako sa stala na tej filozofickej fakulte. Momentálne je identifikovaných niekoľko desiatok študentov univerzity, ktorí by potenciálne mohli niečo podobné spraviť. Ale je veľmi pravdepodobné, že sa to buď nezopakuje a určite sa to nezopakuje u všetkých tých prípadov. Takže na jednej strane ako rodičia sa snažíme apelovať, pozerajte sa okolo seba, identifikujme týchto ľudí, snažme sa im nejakým spôsobom pomôcť. Ale je ťažké určiť, kedy u koho z nich to môže prerázať až do takejto katastrofy. Abychom nezůstali jenom u zla, mluvili jsme o Bohu. Vy jste tady hezky řekla, že máte možná trošku jako dětskou představu o Pánu Bohu anebo o tom zlém, ale vlastně ta představa, jaký je Bůh a kdo je Bůh, je v takových situacích, kdy se dostaneme úplně na hranu, tak je vlastně dost podstatná. Dokud se nejedná o nic důležitého v životě, no tak jako jestli věřím, nevěřím, mám představu o Bohu takovou nebo makovou, vlastně to zas až tak mě neovlivňuje. Ale když potom se dostávám na tu hranu, kde jde o život, smrt, kde mi zemře někdo blízký, důležitý, tak ta představa o Bohu je nesmírně důležitá. Mě na té hře trošku jako vytáčela ta představa o Bohu, která tam byla. Bůh, který je takový kouzelník, který rozdělil to moře a všechno může a tak to jako dělá, tak samozřejmě, tak jako proč do toho nevstoupil, že jo? Proč nezasáhl? Stejně tak ale mě vytáčí to, kdy najednou je tady jenom jeden národ, který si pláče v té strašné situaci nad zradou Boha. A vlastně předtím ale tady byly mnohé situace, které byly vlastně stejně děsivé. Možná ne v takových rozměrech, ale vyvraždění původních obyvatel v Africe, v Americe, otroctví, řada strašných genocid, ke kterým došlo v dějinách. A teď ta představa Boha je pro mě v tomhletom nesmírně důležitá. Je mu to všechno jedno? Je mu to lhostejné? Může zasahovat? Proč nezasáhne? Jestli je to ten kouzelník, který rozdělí to moře a vyvede ten svůj lid a potom jim posílá manu a dělá, nevím, tyhle ty vlastně s prominutím všem teda kouzelnické triky, tak jako proč nepoužije tady ty kouzelnické triky v těch situacích, kdy jde o životy tisíců, milionů lidí? A proč nepoužije ten trik ve chvíli, kdy je možné zabránit nějakému zločinu, nějaké tragédii? No to je samozrejme otázka, ktorú na podiv mi dávalo strašne veľa ľudí, pretože vedeli, že som veriaca a boli také tie otázky, čo teraz na toho tvojho Boha povieš, prečo ti nepomohol. A samozrejme sama som mala to, čo som hovorila, že som bola v bode nula aj v tom, že som musela začať hľadať Boha znova. A tá moja predstava dovtedy bola taká, určite mňa fascinovalo, ja som síce vyrástla v katolíckej rodine, ale potom som proste potrebovala sa k Bohu znova vrátiť cez nejaké obdobie odmietania. A keď som ho znova našla, tak ma fascinovalo to, že ako nám Boh nechá slobodu. Pretože som bola ovplyvnená tou komunistickou výchovou, že proste to je barlička, to náboženstvo a proste Pán Boh, tí kňazi potrebovali tých poslušných ľudí a cez ten strach z Pána Boha si vyrobili tých poslušných ľudí. Ale zrazu som objavila, že Boh je ten, kto sa s milosrdenstvom dokáže pozerať na to, čo tu tých 6 miliárd ľudí stvára vlastne na tom svete. A mne na to pomáhal ten obraz, že keď som si predstavila, jak moje dcéry, mám 4 dcéry, teda teraz
sú tu na svete len 3, tak keď treba mi pomáhali s upratovaním, tak z toho bol väčší neporiadok ako poriadok. Ale mňa fascinovalo to, že mi chceli pomáhať. A že tak nejako sa aj ten Pán Boh pozeral na to naše počítanie slobodné, ktoré často bolo taká tá rozliatá voda a miesto toho, aby sme upratali. Takže tá sloboda, tá Božia veľkorysosť dať nám tú slobodu, ma fascinovala. Ale to samozrejme prinášalo so sebou aj to, že sa môžeme rozhodovať pre zlo. Ale zase predstavte si svoj život, keby ste túto slobodu nemali. Keby proste ste išli tou jednou cestičkou, všetci by sme pochodovali tou jednou cestou, sice k dobru, ale boli by sme šťastní v tom, boli by sme jak lúdky na divadle. Ako. Takže a zrazu teraz to, čo ma na Bohu najviac fascinovalo, spôsobilo to, čo sa mi stalo. Že to, že Pán Boh dal slobodu tomu vrahovi, aby išiel a strieľal, dal slobodu tej doktorke, aby mu vydala zbrojný pás, dal slobodu ľuďom na tej strelnici, kde videli, že si kúpil zbranie, ktoré proste nepatria do rúk civilistom, to neboli ani športové zbranie, ani polovnícke zbranie, to boli proste príšerné zbranie, ktoré určite nikto nepotrebuje pre športovú streľbu ani pre nič podobné. A proste dal tú slobodu, pretože to patrí k ľudskej dôstojnosti, že ju máme. Bez nej by sme tú ľudskú dôstojnosť nemali. A je to pre mňa strašne tvrdé, že toto si musím uvedomiť. A samozrejme som sa s Bohom o tom hádala, alebo s anielom strážnym som sa veľmi dohadovala, pretože Klárka bola tá, čo spadla z tej Rímsy. Športovkyňa, proste vrcholová športovkyňa a jediná sa tam neudržala, všetci ostatní skočili. Tak človek o tom samozrejme tie otázky, prečo sa to stalo, tak tam sú ako. No, som sa si do toho zamotala. No, takže keď ten obraz Boha, ja vidím ako, že to, čo sa stalo, je dôsledok toho, že nám Pán Boh dal slobodu. A veľkú otázku, ktorú mám, je to, že Pane Bože, kde sú moje modlitby? Ja som sa za Klárku napriek tomu, že bola fakt ako z mojich dcer najsilnejšia, proste ešte myslím, že stále má ešte český rekord v spieraní, keď zdvihla 100 kg nad hlavu, ale napriek tomu som ju stále videla ako veľmi krehkú. Takže som sa za ňu ako najviac modlila vlastne zo všetkých dcer, aj preto, že bola najmladšia. Tak vždy si maminky to najmladšie dieťa ako nejako ochraňujú. A teraz som si hovorila, Pane Bože, prečo si tie moje modlitby nevyslyšal? Alebo si ich vyslyšal nejakým spôsobom, ktorým ja nerozumiem. A potom samozrejme každý rodič, alebo väčšina rodičov si robí výčitky, že malo nejako zabrániť smrti toho dieťaťa. Ja mám ako veľké výčitky, že som nedokázala to svoje najmenšie dieťatko ochrániť. Že som ako matka zlyhala. A hovorím si, pretože proste človek by našiel aj nejaké úryvky z písma, kde proste nehodná modlitba není prijatá, tak samozrejme o tomto niekedy za tých bezcenných nocí premýšľam, že Pane Bože, to naozaj je vo mne toľko hriechu, tie modlitby boli tak špatné, že si ich proste nevyslyšal. Miesto toho, aby som povedzme uvažovala spôsobom, buď teda smerom k tej slobode a ukludnila sa tým, že tá Klárka niekde je, kde sa tá jej životná cesta naplňuje síce iným spôsobom, ako som chcela, ale naplňuje sa tá jej jedinečná existencia. Zatiaľ to nedokážem. Zatiaľ proste si robím výčitky a pýtam sa stále Boha, prečo. Teď trochu vystoupím z role moderátora, vstoupím do role faráře. Bible neodpovídá na řadu otázek, které si klademe. Ale jenom někdy naznačuje situace, které jsou paradoxní.
A v knize Zjevení je jedna taková situace velmi zvláštní, kdy ten Jan vidí do nějaké nebeské svatyně a tam je oltář, tak jako byl v tom chrámě židovském oltář, na který se dávalo kadidlo, zlatý oltář. A ta vůně kadidla vystupovala k Bohu a bylo to vlastně uctívání Boha. A teď jsou tam nějací andělé, je tam anděl, který na ten oltář, který je v nebeské svatyni, vyleje nebo vysype modlitby mučedníků, svatých, nebo lidí, kteří jejichž modlitby třeba nebyly vyslyšeny. Ti mučedníci byli zabití. Byli to lidé, kteří museli trpět, prožívat třeba velkou bolest. A ty modlitby se nestratily a teď vstoupají z toho oltáře k Bohu a vyvolávají nějakou boží reakci. A to je pro mě úžasný obraz, který nedává odpovědi, ale jenom mi říká, věci mohou být úplně jinak, než my o nich přemýšlíme. A třeba ta otázka, kde je teď Klárka, to samozřejmě nikdo z nás neví. A Bible je velmi cudná v tom, aby nám říkala nějaké laciné útěchy, kde jsou lidé, kteří zemřou. Ale to, co je v Bibli naprosto jednoznačné, je naděje ve vzkříšení. A je to velká naděje, která vlastně nám říká, že lidský život pro Pána Boha má obrovskou cenu. Jednotlivý lidský život. Tím vlastně začínala celá ta hra, kde tam bylo ve souvislosti s Helgou Firšovou řečeno, že je to její tvář a její jméno. A já věřím tomu, že Bůh zná tvář každého z nás a zná naše jméno a že nás bude povolávat při vzkříšení do jakési plnosti naším jménem. Klárku bude volat jejím jménem. A teď, jestli to vzkříšení má nějaký smysl a jestli je to vlastně něco, co opravdu přináší naději, tak je to jenom tehdy, že v tom vzkříšení se naplní všechny i skryté a neuskutečnitelné nebo neuskutečněné možnosti života člověka. Že se ten člověk jakoby dojde plnosti. Že bude mít možnost uskutečnit to, co nikdy tady na zemi nestihl nebo neudělal. A nejenom v nějakém díle, které dělá, nejenom ve sportu nebo v nějaké touze po lásce, ale určitě i ve skutečnostech, které si třeba ani sám neuvědomuje. Nikdy se to neotevřelo, nikdy se to neodhalilo. Je spousta lidí, kteří, já nevím, z Afriky neznáme moc hudebních skladatelů, prostě protože nedostali hudební vzdělání a nebylo to možné, aby vůbec se uskutečnila možná nějaká potence toho člověka k tomu být jako Bach nebo jako Beethoven. V tomhle vidím jako vlastně obrovskou šanci, že Bůh každého z nás přijímá do té své plnosti při vzkříšení. A teď to není otázka časová, že to bude jednou, protože víme, že Bůh je nadčasový. A při tom vzkříšení vlastně dochází k spojení, k propojení. Ježíš říká, Otec ve mně, já v Otci a my ve vás. A to je pro mě jako velká šance, velká naděje, že žádný lidský život nezmizí. Já si myslím, že práve kresťanstvo to ako jediný nejaký systém, tú dôležitosť toho každého jedinca, proste, že nie sme nejaká kolónia, ale každý ten človek je dôležitý, tak to je tiež jedna z vecí, keď som objavovala Boha, tak ma fascinovalo to, že proste ten Boh sa zaujíma práve o mňa. Takže
to som prežila, precítila, ale samozrejme teraz si dávam otázku, že ako sa to realizuje, to, o čom ste teraz veľmi pekne hovoril, že ak sa to môže realizovať potom niekedy za tým našim štvorozmerným svetom, v tom našom časopriestore to nevnímame, nevieme o tom nič. A ide o to, či sme schopní, ako je to dar, aby sme verili, aby sme dostali tú nádej, že za týmto štvorozmerným svetom niečo je, kde stále budeme vlastne ako to individuum, proste ten človek, ktorý, my si tu robíme nejaké rebríčky hodnôt, podľa čoho sa posudzujeme, kto je lepší, kto je horší. Ale to je, myslím, smiešné. Na tom sa môže tak Pán Boh smiať, ako proste si hovoriť, už zase tí somariny tu vymýšľajú. Ako už sa zase takto nejako... Ja si myslím, že práve ako my si hovoríme Bach, že to je úžasné proste, ale africký bubeník nedal viac tým ľuďom okolo, proste svojim hudobným nadaním. Takže to je len na to, že práve v tomto, čo kto v živote dosiahol, sa pozeráme z takého nejakého nášho smiešného uhla, ktorý je iný tu v tých našich končinách. Iný je potom v tých krajinách, povedzme, afrických, v tých afrických kultúrach. Tam si cenia zase niečo iné. A to, čo ste hovoril o tom nenaplnení tej životnej cesty, tak sme o tom hovorili už vlastne vtedy v tej kaviarni. Ja som potom o tom premýšľala, že vlastne katolíci máme vlastne tých svätých našich a keď si človek číta ich životopisy, ja mám svätých rada, pretože ich beriem ako takých kamarátov, ktorí už sú tam hore a bola som v tom vychovaná, že babička mala také proste svojich poradcov medzi tými svätými a vždy išla, tak stratila som niečo, tak svätý Antonko, kde to je. A tak ako mala to rozdelené, proste mala tých svojich tajomníkov a ministerstva obsadené ministrami tam hore niekde na nebi. A ja som to tiež ako od nej tak ako odkúkala a ako svätých mám rada a vždy, keď mám nejaký problém, ináč teraz práve v tom štádiu, keď nemám tú nádej, tak sa dovolávam Tomáša veľmi, tak Tomáš, ty si sa potreboval tam dotknúť tých rán, tak prosím ťa, ako niečo urob, aby som videla, že proste ten Ježiš vstal z mŕtvych a tá Klárka preto tiež ako vlastne nezahynula. Ale keď si zoberieme tie životopisy, ja som Katarína, ale nie tá Alexandrijská, čo je 27. listopadu, ale sienská. A ona proste písala dopisy pápežovi, to bolo obdobie, keď bolo tých pápežov niekoľko a ona bola veľmi temperamentná, teraz ju nevedela písať, ale diktovala tie dopisy a snažila sa, aby teda ten vzdor pápež ako sa vrátil do Ríma, nerobili tam tie obštrukcie a hanbu cirkvi a zjednotilo sa všetko. Ale nič sa jej nepodarilo v živote. Ona tých dopisov napísala spústu, ale z hľadiska toho nášho svetského sveta, že jej víťazstvo by bolo, keby teda tam bol ten jeden pápež v tom Ríme sedel a tí ostatní sa toho vzdali, tak to sa jej nepodarilo. No ale není právě tohle ta situace, kterou my bychom považovali za důležitou. Ale já si myslím, že to byla Kateřina Sienská, která taky navštěvovala ty vězně odsouzené k smrti. Ano. A držala hlavu jednému. Prostě, který se tak bál smrti, že ona mu držela tu hlavu, když ho popravovali. Není tohle vlastně to nejvíc, co může člověk udělat? Možná víc, než kdyby se jí povedlo zlikvidovat schizma papežské. Práve, že to je to, že my sa pozeráme na tú úspešnosť toho života z toho nášho pohľadu. A ten môže byť úplne jak Bohu určite musí byť proste láska a tá láska prináša to, že sa na nás hovievavo niekedy pozerá a na druhej strane, jak ste už tu vlastne dal tú otázku, čo Boh robí, keď sa deje holokaust, čo Boh robí, keď niekto zastrelil proste 14 ľudí na filozofickej fakulte, no není mu to určite jedno. Pretože on vlastne to zlo chce potlačiť, to je jeho nepriateľ. A keď vidí, že to jeho milované stvorenie je ten človek, ktorého stvoril ako vlastne vrchol toho svojho stvoriteľského plánu, zrazu počúva toho zlého, toho musí ako veľmi bolieť. To je zase taká moja naivná detská predstava. Tak to je vlastně krásná představa, protože vychází z představy lásky. A přece
představa lásky a cesta lásky nikdy není falešná. I když možná je to naivní, ale je to opravdové a pravdivé v tom, že je tam projekce té lásky, představa lásky. A v té naší hře, co jsme tady sledovali, tam byla ta věta přibíjejí Boha na kříž. Což v tom židovském prostředí samozřejmě jako je trošku podivné, ale vždyť ten Kristus přišel jako Bůh s projektem lásky a s tím projektem lásky byl přibitý na kříž. A on neudělal simsalabim a nezmydlil ty lidi, ale nechal se přibít na kříž, ale třetího dne vstal z mrtvých. A bez téhleté jistoty, že láska možná může vést k porážce, může vést k tomu, že člověk prohraje, ale současně tu lásku Bůh vždycky rehabilituje. Mateřskou lásku vždycky rehabilituje. On má tam ten obraz zase Jan ve Zjevení. Každou slzu chytá do nějaké té bandasky. Bůh. Láska se nikdy nestratí. Já jsem přesvědčený o tom, že to je vlastně to, co by podepsala Klárka taky. Ja verím, že tiež, pretože ona na tých 20 rokov bola veľmi taká ako sociálne zrelá. Ona bola taký mediátor našej rodiny, že vedela fakt spory uhladiť a mala strašne kamarátov práve za to, že vedela vlastne načúvať rôznym názorom a prijímať ich a hľadať v nich to dobré. To už bolo to, že ja som niekedy napísala poviedku po škole u svojich detí, kde som si uvedomila, že človek sa v určitom období už začína učiť od detí. A ja som sa od tej Klárky strašne veľa učila, za to mi tak strašne chýba. Ja som taký ako človek, že proste spor ešte vyhrotím. A ona ho práve, ale ona mi povedala, mami, prosím ťa, ako to, nerieš to. Takže to mi treba tu chýba, ale je to na tú tému tej lásky, ktorá... slovo láska je tak zložité slovo ako slovo Boh. Tiež tomu nerozumieme, čo vlastne je tá Božia láska a čo tým Boh myslel. My máme za to všelijaké rôzne náhražky a možno, že práve to zlo, ktoré sa rodí v takých ľuďoch, ako bol ten vrah, my sme sa s rodičmi dohodli, že nebudeme vyslovovať jeho meno, pretože je to možno také práve tá posvetnosť toho mena. A tak to je to, čo ten vrah nedostal. A vôbec tí ľudia, ktorí robia zlo, tak, ktorí sa rozhodujú pre to zlo, tak je to preto, že nerozumejú tomu, čo je to láska. Paní profesorko, já myslím, že tím bychom měli ukončit. A děkuji vám, že jste sem přišla za námi a v té nesmírně intimní oblasti jste byla ochotná se s náma sdílet. A pro všechny vás, kteří jste byli přítomní, tak je připravená, je to vlastně vaše vyprávění, vaše reflexe té zkušenosti, kterou jste udělala. Tak každý si můžete odnést ten sešítek s vyprávěním paní Kataríny Holcové. Tak díky. A díky vám, že jste tady byli a že jste nám naslouchali. Ďakujem tiež.